Tento pokus serky venujem pre Kekesona, ktorý vyčapal zatiaľ od začiatku roka 1030 píl. Ideme točiť. Stavuje Fraser. No good man. Frizer grga najväčšie pecky. Poď sem, poď sem. Poď sem. Poštaním zo v Berlíne. Tretí deň. Jail, you know good man 3. Tie fazule sú najhoršie, čo v kuse jeme. No pilar, no ero, my sním tu ten spolep. Ty keby máš vo videu, že front sa chcel stať do fejky a za tým serka! Mohol to dať teraz. Poznáš dobrého muža 3. All work all together. Čau. Buď v službách kapitána. A sme sa dali. Juko, Morganika, Juko, Morganika, Juko, Morganika, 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 Juko, Morganika, Juko. Chillovali sme. Aha, tu je Jiggy, Jiggy man. Je, je, what's up? Á, že na griňavé oko. Zatiaľ nám nepršalo, akorát noc večera pršalo. Skoro, aby sme stihli viac potov, ktorý sa nám toto zbrzdil hovno. Ale nevodu treba, bo žiadne nemáme. Je, je, je. Ko od teba, ne? A ty čo, Jiggy? To je najhorší rail na vajca, ty vole, aj na všetko.
Ahahahah! Vem, pane, Mika, vysku nekaj taká... Záškod. Môžem žiť do ruku. A slnka, tu sa podáža mi do očia, nič nevidím. Som tak, tak povedal ako ho. Čo ho obťažuješ, chudáka? Nemám žiť. Do Norska sa dovať zvládne žiť. Ledne, ujky. Viem. Ty majú good man? Poznáš dobrého muža. A tretieho. Rabíš, incredible. OK, good. Step brother. Ja, žuka, a čo? Ja,